pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, tú que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas. Tento rok je už 8. rokom, kedy robíme toto upratovanie. Tento rok je taký výnimočnejší, pretože sme pozvali všetky obecné organizácie. To znamená, že je ich možno až 10 a všetci sa toho zúčastnili. Ideme upratovať v rámci upratovania obce, v obci Závod, za organizáciu My Happy. No tiež sa zúčastníme dneska brigády a my budeme robiť poriadok okolo ihriska a potom pôjdeme smerom na družstvo. Bývalé družstvo. V rámci veľkého jarného upratovania, čo sa týka celej obce, tak sme sa aj my rozhodli, že sa zúčastníme a trochu teda poupratujeme aj tú našu hasičskú zbrojnicu, keďže za celý rok sa tu toho nazbiera veľa a treba to občas aj dôkladnejšie poupratovať, keď to mám tak povedať. A vlastne ide o to, že aby sme sa tu aj my cítili tak čisto, jak to máme doma. Nebudeme upratovať len na hasiční, ale zúčastníme sa aj v obci. No tak ako aj ostatné organizácie sa zúčastňujeme na brigáde poriadok v obci. Máme tento úsek na starosti kolom dokola, okolo družstva až dozadu, až späť na tú ulicu. Takže tu vedľa sú zase psíčkari, takže mali by sme celý ten priestor obsiahnuť. Neuveriteľné, čo dokážu ľudia vyhodiť. Plné fľaše s malinovkami, to je pochopiteľné. Skutočne každý má koš, na hrišti máme takisto koše, tam sme to ešte okopu vyzberali. Ako neskutečné, nerozumiem tomu. Veľmi nás zarazilo, že napriek tomu, že každý rok sa upratovanie robí, tak našli sme obrovské množstvo odpadu za obcov. Je to zarážajúce, pretože každý z nás má možnosť odpad separovať a separovaný odpad sa berie zadarmo. Takisto máme otvorený zberný dvor, kde každý môže odviesť aj komunálny odpad zadarmo. A vidíte, aj to sa deje. Takže je to taký zdvihnutý ukazovák aj do budúcna, aby ľudia naozaj brali väčšiu hľad na tú prírodu a naozaj sa o to zaujímali, pretože takto ďalej nejde. Tak už tradične sa stretávame tuto na tomto veľkom jarnom upratovacom dni a vyberieme sa čistiť lokality, ktoré sú najviac zasiahnuté černými skládkami. Ale čo som si bol pozerať dopredu, aby sme si mohli rozdeliť jednotlivé lokality na vyčistenie, môžem skonštatovať, že je to o maličko lepšie oproti minulému roku, že tých černých skládok nám pomaličky ubúda. Len treba aj do budúcna sa zamyslieť nad tým, že keď sa to tak v tom hojnom počte stretávame, či by sme sa nemali aj v tom hojnom počte podieľať na nejakom znížení tých skládok, aby sme všetci spoločne aj bránili, aby tie skládky nevznikali. Tento rybník, teda dá sa povedať, to bola ako požiarná jama. Tá sa používali hasiči a družstvo, keby náhodou horalo, aby potrebovali vodu na jeseň. Boli tady ryby, boli tu aj kapre, aj šťuky, aj karásky. Chodili sme sem aj chytávať, teraz neviem, či tu niečo je. Hodnotím ako mimoriadne úspešnú a všetkým veľmi ďakujem, pretože dneska to bolo naozaj vidno, že ľuďom na tom záleží.